Túto reláciu vám prináša nový bazárový portál nabazar.sk. V Žiline už niekoľko desaťročí funguje mnoho športových klubov. V našej relácii sa budeme snažiť predstaviť väčšinu z nich, či už z pohľadu trénerov alebo samotných športovcov. Chceme ich tak podporiť a ukázať ľuďom športový život nášho mesta. Za každého počasia sa človek môže venovať športu a ani upršané počasie neodradilo šermiarov, aby dnes trénovali. A dneska nám viac o šerme predstaví zakladateľ šermu v Žiline Filip Višňovský. Ahoj Filip. Ahoj Janko. Prosím ťa, ja ťa vyspovedám hneď úplne od začiatku, že kde vznikla tá myšlienka, kedy ťa napadlo sa venovať práve šermu? Tak možno, že to poznáš aj ty z detských čias. Ako malý chlapec som sa po lese naháňal s papekom. Ale to nebol ten prvopočiatok, že wow, ja chcem byť šermiarom. Priznám sa, že možno, že tak 15 rokov dozadu také tie chlapčenské, gamerské časy nejakých tých RPG hier boli tie, ktoré si povedali, že to je zaujímavé, toto by som raz chcel skúsiť. A nastala taká príležitosť, Cechtera Selina sa stal súčasťou projektu Žilinský kraj Templárov a oslovil ma jeden kamarát, či im s tým nepomôžem. No a takto som sa do toho hupsol. Ako dlho sa venuješ šermu? Teraz musím počítať. Myslím si, že od roku 2012 som aktívny šermiar. Samozrejme predtým tie začiatky boli práve o scenickom šerme na hradoch a zámkoch. Ak by sme sa mali baviť o tom športovom prevedení, tak to prišlo, myslím si, že o nejaké 4-5 rokov neskôr. Takže so šermom sa dá chodiť aj na súťaže, alebo to robíte skôr pre zábavu? Všetko je možné. Všetko je možné. Šerm je krásny šport. Dá sa to robiť iba zo srdca pre samého seba. To znamená, šermuješ kvôli tomu, že rád spoznávaš tie nuancy, šermiarské techniky, to, čo je za tým, ako tá technika môže fungovať a šermuješ pre seba. Samozrejme, dá sa to poňať aj ako šport. V dnešnej dobe to umožňuje technológia, moderné ochranné prostriedky, takže robíme vlastné turnaje a samozrejme zúčastňujeme sa turnajov v kategórii HEMA, to je Historical European Martial Arts, zmiešané európske bojové umenia. Ale môžeš to poňať aj divadelne, čo je ten scénický šerm na hradoch, zámkoch, ktorý je dopredu nacvičený. Na koľkých hradoch a zámkoch ste už vystupovali, alebo ty konkrétne? Priznám sa, že nepočítam. Na dosť veľa na Slovensku a naozaj aj na pár hradoch v zahraničí. Mohli to byť hrady v Linci, alebo napríklad Bouzov, kde sa natáčala Fantagiro, čo je krásny hrad. A samozrejme bežne sú to na hradoch ako Spíš, Červený kameň a tak ďalej po Slovensku. To sú pre nás bohužiaľ bežné hrady, čož môžem hovoriť takže so smutkom, lebo sú to krásne hrady, takže každému odporúčam navštíviť, ale pre nás sú to už bežné hrady. Chcem sa opýtať, je to len o športe, je to o drille, alebo okrem tej fyzickej stránky idete aj viacej do hĺbky? To je veľmi komplexná otázka, pokúsim sa byť jednoduchý. Čož mi nie vždycky ide. Ber to tak, že šerm môže byť čisto fyzická aktivita. Šport ako taký a ten je o drille. Je tam veľká časť, ktorá môže pomôcť talentom, ale talent, určite to poznáš aj v iných športoch, ide do úzadia poctivej tvrdej práci. Čiže drill je naozaj že súčasťou. A po tomto fyzičnom sa, ak sa chce šermiar posunúť, sa musí dostať trošičku vyššie, niekde do hlavy. Musí si uvedomiť tempo, vzdialenosť, že ten šerm nie je len o tom chytím kovovú tyčkou a mlátim. A to, čo sa už stáva v tom pokročilejšom čase po niekoľkých rokoch šermu, nájdeš tam naozaj Kunst des Fechten. To je staronemecké umenie šermu. A vlastne ten umenie šermu je o takej tej kráse, zároveň elegancii v tom šerme. A veľakrát ten šerm ťa naučí pokore. Pretože musíš dokázať šermovať s obrovskými, ja som malý a krpatý, hej, keď to tak poviem. A musíš dokázať ušermovať s obrovskými chlapmi, kde môj meč v ich rukách vyzerá ako príborový nožík. A ten meč krásne dokáže zrovnať šance, ale musíš to prijať s pokorou, vyhodnotiť svoje silné stránky, jeho silné stránky a dá sa vyhrať. Takže jednoducho povedané, šerm je cesta. Určite áno, aj životný štýl. Koľko máš momentálne nadšencov pre tento šport? Tiež ťažká otázka pre mňa, lebo nepočítame sa. My ako cech máme také 3 základné skupiny, v ktorých fungujeme.
A tá šermiarská základňa môže počítať niečo okolo 40-50 nadšencov, ako si povedal ty. Čo by si chcel v tejto organizácii, v tomto cechu dosiahnuť? Ja sa to vždy opýtam, keby bol nejaký mega nadšenec s hrubým kontom alebo nejaká spoločnosť, ktorá by zafinancovala nejaké tvoje plány, kde by si sa vedel ešte posunúť ďalej? To, čo by nám veľmi mohlo pomôcť, je samozrejme kvalitná telocvičňa. Žilinské telocvične sú extrémne preplnené a aj tie časy tréningov nie je jednoduché dostať od súčasných poskytovateľov. A takisto usporadúvame turnaj. Bohužiaľ, súčasné žilinské haly neposkytujú dostatočný priestor na to, aby náš turnaj mohol rásť. A materiálová podpora vo forme, vybavenia, či už sú to masky, tréningové meče, vždycky pomôže. A keby som to tak zhrnul, tak niečo je materiálová podpora, ale viac ako klub by sme strašne ocenili, keby mala Žilina možnosť krajších, väčších telocviční, čož je ťažké. Čož si povedal, že kebyže má niekto fakt veľa peňazí, hej? Ale aj drobná finančná pomoc, napríklad spolufinancovým tréningov, nájmov za telocvične je extrémne vítaná. Takže povedz nám prosím ťa, akú knižku držíš momentálne v ruke? Je to jediná knižka svojho druhu preložená do slovenského jazyka? Nie, je to jediná knižka tu pod týmto mostom preložená do slovenského jazyka. Je to Šerm majstra Lichtenavera. My konkrétne v Žiline sa venujeme nemeckej škole šermu a ako taký zakladateľ tejto nemeckej školy šermu sa považuje Johannes Lichtenauer. A zrovna toto je preklad, ktorý prekladá aj Slovák, Maťo Fabián, veľmi šikovný šermiar, v spolupráci s Ondrejom Vodičkom, to je kolega z Čiech. A vlastne knižka obsahuje staronemecké kryptované básničky, samozrejme v preklade, aj s komentárom od autora, ako on vníma dané techniky. Toto sú podklady, z ktorých my často študujeme a učíme sa techniky. Teraz si mi nabil na ďalšiu otázku. Sú nejakí majstrov šermu, od ktorých sa vlastne viete učiť? Na karate si pozývajú z Japonska nejakých veľmajstrov. Aj vy máte v šerme nejakých majstrov? Áno, napríklad na Slovensku máme vychytené meno slobodný majster šermu Peťo Koza, ktorý je z Bratislavy. Momentálne je takým mentorom slovenského šermu a funguje v šermiarskej skupine Tostabur. Aktuálne to beriem tak, že je to taký ten mentor, ale svojho času to bol naozaj bojovník a na ňom je krásne, aspoň čo môžem ja povedať pre mňa, krásne, že z toho bojovníka sa musel prerobiť na lídra skupiny, na trénera šermu, na majstra šermu a aktuálne je to pán v krásnom veku, ktorý chodí po hradoch a zámkoch a rozpráva svoje príbehy a stal sa z neho taký ten bard. A pre mňa v mojom srdci to je krásna cesta toho bojovníka, kde sa až vlastne môžem dostať aj ja, keď sa dožijem šermiarskej dôchodku. Ešte tu máme nejaké meče. Sú meče, ktoré by som nazval tréningové. Aj v histórii si musíš uvedomiť, že nie každý dostal ostrý meč a hýbaj šermovať. Moc by nás ako šermiarov neostalo. Ja sa priznám, v 10 rokoch som si vystruhal taký drevený. A bol ostrý? Áno. Drevo je perfektný začiatočnícky meč, ale nebezpečné. Kvôli tomu, že drevo sa ti neohne a tým pádom bodnúť ťa s drevom je veľmi nepríjemné. Ale drevené meče fungovali aj v histórii, cvičilo sa s nimi. A práve tento meč je tréningový. Keď sa mi to podarí ukázať na kameru, tak má veľmi dobrú flexibilitu. Je vlastne tupý a aj svoju špičku má vlastne rozšírenú tak, aby čo najmenej ublížil. Tieto typy mečov nájdeš normálne v múzeách a volajú sa, alebo je to typ mečov Federschwert alebo pierko. Sú veľmi ľahké, ohybné a práve fungovali na to cvičenie so samotným mečom. To, čo vidíš ale napríklad v filmoch, tak nemajú meče, ktoré by mali rozšírené priečky, tupé hroty a tak ďalej, ale majú repliky reálnych tvarov. A taký tu jeden mám, ak môžem. Môžeš ukázať? Tento fešák som ho dostal na 30-ku. Je to replika jednak originálu a volá sa Talhofer. Prečo sa volá Talhofer? Pretože je to vlastne replika meča, ktorý vo svojich kryptovaných básničkách, vo svojich manuskriptoch dosť často vyobrazoval Hans Talhofer, čo bol žiakom majstra Lichtenauera, čiže pokračovateľ, tiež nemeckej školy šermu a práve s takýmto mečom je často zobrazovaný. Perfektné. Keby mal niekto záujem sa zapojiť, stať sa následovníkom tohto krásneho umenia, čo môže preto spraviť, aby začal šermovať? No, je moderná doba, takže ja to hovorím vždycky s ľahkosťou. Otvoríte strika Google,
zadáte tam šerm Žilina a nájde vám nás. Hej. Sme Cechtera do Selinana, budú to hlavne tie prvé odkazy, ktoré vám zobrazí, keď zadáte tieto kľúčové slova. A jednoducho zavolaj, napíš, ozvi sa, prídi, milé radi ťa uvítame, povieme ti, čo robíme a každý, ktorý prišiel, tak si našiel svoje miesto. Ďakujem pekne za rozhovor. My si to teda ideme vyskúšať, idem sa prezliecť a prežijem to? Určite áno, teším sa na teba. Sme si to teraz vymenili, Janko. Prosím ťa, Filip, do čoho si ma to obliekol? Má to asi 55 kg. 55 kg, to som rád, že nás takto hodnotíš za takých silákov. To, čo máš na sebe, je takmer kompletná hema výbava. Je to vlastne ľahká výzbroj, práve že ľahká výzbroj na tzv. Šerm Blossfechten, umenie šermu bez zbroje, bez kovovej ťažkej zbroje. Na hlave máš čapicu s maskou, to pletivo aj samotná čapica majú práve tú ochrannú funkciu na tvár. Maska má nejakých 1600 N, máš tu tvrdené nákrčníky, ktoré sme si na seba obliekali, dokonca je tam asi trojitá ochrana, pretože máš tvrdý kus plastu tu a vlastne na samotnom nákrčníku je ešte vlastne vidieť viacero vrstvení, ktoré ti chránia ohryzok. Samotný kabátec, my ho voláme jacket, má takisto ochranu trupu, pod ním je plastrón. No a veľmi často môžeš vidieť napríklad na mne chrániče lakťov, predlaktí, ktoré ty momentálne nemáš, ale máš vlastne vynikajúco chránené rukavice. Tento typ rukavíc je vlastne palčákový, kde celá ruka pracuje spolu. Ja mám jednotlivé prsty zvlášť. No a potom samozrejme pokračujeme do suspenzora, nohavíc a na mne môžete vidieť ešte aj chrániče holení a vlastne u mňa vidíš takmer kompletnú zbroj, kebyže mám masku. Takže toto je vlastne ľahká šermiarská zbroj v športovom prevedení. Túto reláciu vám prináša nový bazárový portál nabazar.sk.